Keď najskôr by som povedal trošku o nás. Jak som spomínal, spoločnosť Solvere vznikla v roku 2004 a začínali sme ako správou technických riešení. Následne v 2006 sme pridali do portfólia našich služieb vývoj web aplikácií a v roku 2010 sme sa stali paradoxne zákazníkom Flexiby, pretože sme hľadali nejaké riešenie, ktoré je univerzálne a je použiteľné na všetkých operačných systémoch. V tom čase nič iné v podstate nebolo, dovtedy všetky takéto ekonomické systémy na takej úrovni boli riešené viac menej len pre Windowsovú platformu. Ako uvidíte neskôr, tento systém je postavený univerzálne a môžete ho používať na čomkoľvek. V roku 2011 sme sa stali oficiálnym partnerom spoločnosti Flexiby a odtedy ho v podstate zastupujeme. Čo sa týka samotného Flexiby Systems, ich história siaha do roku 1991, kde začínali ešte s vývojom aplikácií MS-DOS. Následne prepracovali vlastne svoj systém do Windowsovej platformy a v roku 2010 vyšla nová verzia, ktorá už je pre Apple platformu, Windows platformu a Linux platformu. Momentálne je nejakých približne 3900 licencií, ktorá väčšia časť je zatiaľ priamo v Čechách, pretože je to česká spoločnosť a postupne sa táto spoločnosť etabluje aj na slovenskom trhu. Vyššie informácie samozrejme môžete si pozrieť na web stránkach uvedené. Čo ale ekonomický systém ponúka? Je to komplexný ekonomický systém a tak ako vidíte, zabezpečuje vlastne celé nejaké také portfólio od adresára spoločnosti cez predajnú líniu, nákupnú líniu, správu majetku, tovaru, cenníkov, účtovníctva, leasingu a samozrejme aj toku peňazí. Je tam toho aj viacej. Také hlavné oblasti, ktoré sú, je to teda správa obchodných partnerov, tovar, predaj, nákup, peniaze, majetok a účtovníctvo. Pre koho je tento systém určený? Priamo tu na Slovensku momentálne, hlavne pre spoločnosti s podvojným účtovníctvom. V Čechách je samozrejme aj pre spoločnosti alebo pre živnostníkov alebo aj jednoduché účtovníctvo, ale momentálne je primárne sa zameriavame na podvojné účtovníctvo a spoločnosti, ktoré v tomto vedú svoju spoločnosť. Ďalej je to vhodné pre obchodné spoločnosti, výrobné, účtovné, internetové obchody, kde je veľmi dobré vlastne prepojenie na tento účtovný systém a potom aj ďalej pre spoločnosti, ktoré majú nejaké špecifické požiadavky a potrebujú robiť nejaké určité nadstavby nad ekonomický systém. Kde sa môže inštalovať Flexiby? Je to teda na všetkých troch takých hlavných platformách, to Windows, macOS X a Linux, čo v podstate prináša spoločnosti, ktorá tento systém využíva, vyššiu flexibilitu a je možné týmto docieliť aj zníženie prevádzkových nákladov. Takže napríklad pri serverovom riešení nepotrebujete mať nejaké licencie, dajme tomu Windowsové, alebo nakúpiť si terminálové riešenia. Toto všetko už je zahrnuté priamo v riešení Flexiby ako tak. Odkiaľ sa môžete pripojiť na Flexiby, je odpoveď jednoduchá odkiaľkoľvek. Je k dispozícii desktopová aplikácia, ktorú si môžete nainštalovať na uvedené operačné systémy. Tiež sa môžete pripájať prostredníctvom akéhokoľvek internetového prehliadača alebo z mobilných aplikácií. Tu v podstate môžem ukázať, že napríklad takýmto spôsobom
je verzia pre iPad alebo pre Apple platformu a takýmto spôsobom to môžete používať či už na iPhone-och alebo na iPadoch alebo priamo aj z internetového prehliadača. Programátorské API je ďalšia taká výhoda Flexiby. Využíva sa REST API rozhranie a sú tam vlastne uvedené tieto možnosti importov a exportov alebo integrácia odkazom, prípadne integrácia ako SQL, niečo podobné ako priamo napájanie na databázu a tiež je možné využívať aj integráciu GUI, to znamená celé keby nejaké grafické vyzobrazenie môžete vložiť do svojich stránok a pristupovať tieto údaje aj tomu svojim zákazníkom. Čo sa týka nejakých ďalších informácií, je dobre si ich potom samozrejme pozrieť v developerskej verzii, kde si každý developer nájde celú dokumentáciu, vie si popozerať, čo je k dispozícii, ako je možné vlastne prepájať tento systém s inými systémami. Možnosti prevádzky sú viac menej ako keby dve, je to buď na vašom zariadení alebo na vašom serveri, alebo prostredníctvom cloudového riešenia. Flexiby systém má vybudované svoju infraštruktúru, kde vlastne prevádzkuje celý tento systém, to znamená, vy si túto službu nakúpite a zriadi sa vám tam konto a môžete priamo pracovať so systémom bez toho, aby ste si vytvárali vlastnú infraštruktúru, do zálohovaní, do starostlivosti o počítače a tak ďalej. Čo sa týka licencovania Flexiby, tu sú možnosti viac menej dve alebo tri, pokiaľ dáme do úvahy tú cloudovú. Môžete si licencie nakupovať do vlastného vlastníctva, alebo potom môžete licencie si aj prenajímať. Čo sa týka licencovania, tak je postavené tým spôsobom, že vy si nenakupujete licencie na konkrétnych ľudí, ale sú tam tzv. Plávajúce licencie, kde vy si kúpite dajme tomu dve licencie a môžete mať v systéme aj viacej ľudí, ale vždycky sa to odvíja od toho, koľko je súčasne pripojených užívateľov v systéme. To znamená, je to oveľa viacej variabilné. Keď to skúpite dajme tomu s prenájmom, tak pokiaľ sa rozbieha dajme tomu nejaký projekt alebo vy aj ako firma, tak je pre vás veľmi výhodné využiť práve prenájom licencií, že si môžete variovať, akú funkcionalitu chcete, koľko potrebujete užívateľov, navyšovať si to, znižovať presne podľa potreby, ako vám bude vyhovovať. Tá verzia software ako služba, teda cez cloud, tam už je započítaná aj celá tá infraštruktúra celého riešenia. Ešte raz? Na tom cloude? Podľa toho, koľko je vlastne máte zakúpených licencií, tak podľa toho je môže súčasne pracovať v systéme. Čiže vy môžete mať jednu licenciu, vo firme môžete mať 5 ľudí, ale súčasne sa bude môcť pripojiť len jeden, hej, alebo keď máte 2 licencie, tak súčasne sa budú môcť dvaja pripojiť. Bližšie informácie sa takto ideme na stránku Flexiby, aby ste videli. Čiže tu na stránke si potom viete pozrieť všetky vlastne informácie ohľadom vlastne cenníka, prípadne je tu k dispozícii takisto aj kalkulátor ceny, kde si jednoducho budete môcť pozrieť a vypočítať vlastne cenu za svoju konkrétnu licenciu. Čo sa týka licencií, tak v každej licencii je už obsiahnutá aj serverová verzia. Hneď vlastne v tej prvej licencii vždycky samozrejme získavate záruku na 12 mesiacov a po 12 mesiacoch môžete túto záruku si predĺžovať, kde je obsiahnutá technická vlastne podpora a taktiež aj aktualizácia programového vybavenia a legislatívnych zmien. Teraz si ukážem trošku, jak vyzerá asi Flexiby pri práci. Tu je názorná ukážka klasického vlastne adresára, kde si vlastne môžete
evidovať vlastne všetky informácie o vašich partneroch, či dodávateľov alebo odberateľoch. Cenník produktov prostredníctvom tohoto cenníku si vytvárate, nahádujete si tam všetko vlastne váš tovar, prípadne vaše služby, viete si triediť do rôzneho stromu a nastavovať ďalšie funkcionality potrebné. Máme vydané faktúry, je zase zoznam vydaných faktúr, kde je potom aj vidno priamo v systéme, ktorú faktúru máte uhradenú, ktorú nemáte uhradenú, ktorá je pred splatnosťou. Viete si tam nastavovať potom ďalšie rôzne filtre. Tiež samozrejme je vyriešené napojenie na banky, čiže pokiaľ chcete stiahovať napríklad výpisy alebo robiť priamo príkaz na úhradu, tak dá sa to vlastne napojiť na akúkoľvek slovenskú banku. Je tam podporovaných viacej verzií vlastne formátov bankových. Čo sa týka účtovníctva, tak jedna časť je v systéme tá ekonomická pre vás, dajme tomu, že potrebujete vystavovať faktúry. Samozrejme, je tam zapracované účtovníctvo, účtovník tam vlastne príde, zaúčtováva jednotlivé položky, vytvára výkazy, či už na DPH, výkazy zisková strana, proste klasické účtovné záležitosti. Teraz by som sa asi dostal tu k nejakým otázkam, prípadne od vás, ak máte. Áno? Že neviem, či ste boli na tej prednáške predtým, ale tam som rozprávalo o komunikácii a nejakom zvládaní náboru otázok alebo nejakých spätných väzby od klientov alebo riešenie pripomienok. Ako to riešite vy? Či máte tiež nejaký chat alebo či to riešite cez Facebook alebo cez maily? Čo sa týka Flexily, tak oni majú vlastne vytvorený tiež supportný vlastne systém, síce využívajú trošku iný ako LiveAgent. A prostredníctvom tohoto vlastne systému tiež, keď posielate či už maily alebo telefonujete, tak do ich systému sa zaznamenávajú vlastne všetky informácie o požiadavkách vlastne klienta, tie sa následne riešia, klientovi chodia informácie o stave riešia týchto požiadavek a tak ďalej. Áno, momentálne, hej, že nie je to napojené na sociálnu sieť, ako je napríklad LiveAgent alebo na nejaké ďalšie ešte. Momentálne nie, ale je to priestor zase na zlepšovanie. Je to určené na pre firmy, ale myslím ako výrobné spoločnosti alebo aj pre spoločnosti, ktoré určujú viac. Áno, samozrejme tento systém je určený aj pre účtovné spoločnosti. Účtovné spoločnosti majú aj licenčnú vlastne výhodu, 50% napríklad zľavu na prvú licenciu a majú neobmedzené množstvo firiem, ktoré môžu byť v tomto systéme. Klasicky pri licencii, keď si zakúpite vy ako konečný spotrebiteľ, tak keď si kúpite napríklad Profi Plus verziu, tak tam je obsiahnuté tri firmy, ktoré môžete prostredníctvom tohoto správovať. Ďalší. Ešte raz? Čo teraz myslíte? Tak povedzte, ja neviem, že či ste sa vysvetli. Áno, účtovné firmy majú to presne takto isto spravené, že keď ste dali tomu ako účtovná firma, tak automaticky získavate neobmedzený počet. Ale keď ste ako konečná firma, tak tam je to obmedzené na 3 spoločnosti. A potom si môžete samozrejme rozširovať podľa potreby. Ale účtovné firmy majú neobmedzený počet firiem hneď vlastne. Len sa musí preukázať, ako keby, že výpise obchodnom, že sme účtovná firma a budeme to používať na správu našich klientov. Nejaké otázky? Tak, ďakujem vám potom veľmi pekne za vašu pozornosť, že ste sa účastnili. Vidíme sa niekedy. Keď by ste potrebovali nejaké otázky, prípadne zodpovedať, máme tam vlastne stánok, rád vás tam uvítam a osobne sa s vami porozprávať. Ďakujem veľmi pekne.